Čaute, tu som ja, Master Games, s obnovením kanálom a môžeme začať hneď. Po obnovení kanála som naštartoval 2 série. Prvá je mobilný svet hier, alebo svet mobilných hier, ale svet mobilných hier je oficiálny, takže tak sa to bude volať. Je to skrátka tým pádom SMH. Teraz vidíte video SMH číslo 1 a budeme tu natáčať hru Quiz, ktorú tu vidíte. Budeme natáčať Nebulous, čo je fake Agaria, ale sú tam rozšírenejšie game módy, je ich tam viac. Je to aj offline naviac. A potom ešte hru Color Switch, čo je dosť známa hra, ktorú vidíte tu. Začneme s kvízom, ale najprv vám poviem aj, ako sa volá tá druhá séria, čo s ňou začnem. Bude to Minecraft Pocket Edition Servers, lebo, servery z Minecraftu Pocket Edition, lebo tých veľa nie je a aj keď sú nejaké dobré, tak nie sú známe. Moc ich veľa nie je a keďže nenatáčam na počítači, tak som sa rozhodol spraviť takúto sériu na tabletoch a mobiloch. No a budeme natáčať na mojom tablete, akože nemá nejakú extra, že boost rámku, akože menej ako 1 giga má rámky, to vidíte tuto hore. No a to je asi všetko, nebudem sa tu vykecávať, aj tak ja ešte začínam s YouTubeom, ospravedlňte ma, no ale neviem, často sa budem zakoktávať, zo začiatku to bude zlé, ale prosím vás, dajte mi odber, dajte mi šancu, ja s tým začínam a možno sa mi bude dariť. Tak ideme na to. Ako nie je to nejaké profesionálne grafické prostredie, tu dole, kde vidíte prázdno, tam mala byť reklama. A ako sa tam pozerám tak dole, tak ešte jedna vec, môj natáčací program, odporúčam veľmi, je to zadarmo, netreba na to root zariadenia, Recordable sa to volá. Nevýhoda je, že free verzia má iba 8 fps, s ktorou teraz natáčam. Nie je to teda nejaké extra super, ale dá sa kúpiť platená verzia, ktorá má viacej fps a ja si ju plánujem kúpiť. Teraz natáčam iba s touto free verziou. No a bude mi to tam zobrazovať dole takýto banner, to je jedna vec, ale tá horšia vec je, že je to iba 8 fps, takže tie hry ako Minecraft, tam to bude sekať. Ďakujem. Nie, už nemáme zadarmo nápovedu, ono mi to dáva tu niekedy, taký darček, skvelý. No, úroveň 1, 2, Česko a 3 som už prešiel, ideme prejsť 4. No, tuto moc tých vecí neviem, ako nie je to tu nejaké známe značky. Prepáčte, ale ja sa v značkách nevyznám. Ako idem na moju poslednú odomknutú úroveň. No. Viem, toto je mi strašne povedomé, toto tu červené. Toto, no ale neviem. Ako sa to volá? To paroma. No, tak, ideme. Toto potom nebude taká zábava, koľko mi chýba. 17 hádaniek. Ideme to prečítovať, to čo neviem. Toto je mi povedomé, brutálne. Dunkin Donuts. No. Čo je toto? Electrolux. Bolo mi to povedomé. No. To sa mi viacej oplatí to spraviť takto, ako za 9 si dať 5 písmen. Lexus? Áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, 9. Svarovský. A ja neviem takéto známe značky. To je hanba, to je zlé. 8, to sa mi oplatí takto. No, čo to bude? Tak, toto nepoznám. Toto
Nepoznám. Teraz na začiatku to bude nuda, ak chcete to preskočte, ale nebudem to strihať, nechám to tu pre tých, čo o to majú záujem a chcú vidieť, čo sú to vlastne za značky, tieto značky. Neviem, možno v Amerike sú nejaké známe, keď ich píchajú rovno do prvej úrovne. Prvej. Jednej z prvých. Prvú už som prešiel. Tam fakt boli známe značky. Ako Hello Kitty, McDonald a tak ďalej. Duracell. Som nevedel. Že Duracell má hen takú značku. Ambro. Fakt netuším, nepoznám tieto značky. Reader's Digest. To zniekadeľ nie je povedomé. EF. Elf. NBA. Schweppes. A to ja nepoznám. To je zlé. Ja vôbec žiadne logá nepoznám. Toto. Hanba. Verbatim. To mi je povedomé. Neviem, čo to je, keď tak mi napíšte do komentárov. Pardon, ja som bol teraz chorý. Tak sa ospravedlňujem. Budem takto počas videa kašľať. Možno aj počas na budúceho. Máme úroveň 10, takže konečne to nebude nuda. Tak, ideme na to. Nie. To teda končí. Ja neviem. Tak predsa len so mnou zábavu nebudete mať, ale zdá sa mi, že toto je Wikipédia. Není to Wikipédia. To mi je povedomé, ale neviem. Tak, niečo známe, niečo tu bude snáď. Crocsy, áno, Crocs. Také topánky mám, že gumené topánky Crocs. Prosím. To neviem. Prepáčte v moju neznalosť v vlogách. Ford. Skvelo. Tak, ideme od začiatku. Neviem. A to je mi povedomé. Ubisoft, nie? Nie, ale v Just Dance to bolo. Ja som vedel, je to Ubisoft. A že som si tie písmena, to účko nevšimol, Ferrari. A že to neviem, Je to Ferrari? Je to Ferrari? Nie. Ja som noob. Porsche. Ja som ešte väčší noob. Ne, Porsche je to... Neviem, ani Porsche je to hanba. Hrozné. Ja som taký... Akože jedno písmeno. To si dám takto. Zest. Neviem, čo to je, ale Hungry dačo, Hungry. A dám si takto, že vybrané slovo. Bum. Hungry Jacks. To je dobré. Dobre, tak ideme ďalej. Siemens. Easy. Neviem. To tiež neviem.
Akože, toto je mi strašne povedomé. Nie je to Wikipedia, fakt. Ja som zvedavý. WordPress. Veď tu je ten blog. Och joj. Hrozné. Aj. Rally Dakar. Tak. No, to mi je povedomé tiež. Oral B. A prečo som si to už keď tak nevyťukal? No tak. Akože, hamba, to je zlé. Ja nepoznám moc veľa týchto lôk. Čo to je? Porsche? Nie. To už tam bolo. Heinz. To viem. Z niekadeľ to poznám. Neviem, čo to je, ale z niekadeľ to poznám. Štýl. Aj to z niekadeľ poznám, ale neviem, čo to je. Nie sú to motorové pily? To mi je povedomé. To si dám vyriešiť. Igon. Aj tak neviem, čo to je. To neviem. No to už je koniec, to už ich viac není. No dobre, s týmto by sme mohli skončiť. Myslím, môžeme ísť na ďalšiu hru. Takže môžeme si pustiť, teda ideme na Color Switch. Dúfam, že mi to teraz nepadne, to natáčanie. Dobre. No, hudbu k tomu nechceme. Hudbu si vypneme. Chcete počuť predsa môj zvučný hlas? No nie? No dobre, ideme ďalej. No, takže táto hra je jednoduchý princíp. Skáčete, takto ukážem. Takto, že jump. Keď sa dotknem obrazovky, mi tak poskočí tá gulička. Aby to bolo jasné. Ako to poskakuje. Oj! No zlé. Ja v tomto nie som nejaký pro. No, spravíme to takto. How to play. Vidíte? Takto sa to hrá. OK? A sú tu rôzne game módy, sú tu klasické challenge, reverse, čo je, že takto naopak, ja som nevyhral z toho zatiaľ ešte ani jeden level a rovno. No, takto proste, to je ťažké. Pre mňa hardcore. Nemožné. No. Potom sú tu závody, čo môžete zavodiť s nejakými inými týmito postavičkami. Akože môžete si tuto takto tu vybrať postavičku. Ja som si vybral guličku, lebo to je úvodný charakter, ale mne sa akože páči, že like a dislike. Úplne to mega premysleli. Ukážem vám cave, to je tmavé. Vidíte, že like, dislike. Akože dobre. Vypadajú FPS-ka. Nejde to, nereaguje to. Keď sa to dotýkam. Color swap. Áno. To je takýto mod. Tu sú kolieska zrovna. No. To ste nič nevideli? No tak. To sa nikam nedostanem. No, takto, keď to tak zabliká, no tak sa to premení. To tiež neviem hrať. No, potom tu máme Colorfly. To sú takéto flyovačky. To mi ide najviac, sa priznám. No to mi zrovna nešlo. No, potom si dáme Let's Play z Colorflyu, ale teraz ukážem všetky mody. Gravity, to je, že sa mení ako keby tá gravitácia v tej hre. Smer tej gravitácie, takto. Aj na pozadí si môžete všimnúť také čiaročky malé, čo bežia tým smerom, ktorým je gravitácia. No. Joj. Prečo sa ja vždy tak ponáhľam? No, potom tu máme split.
to je, že sa vlastne tá gulička rozdeľuje, v tomto prípade lajkovka. Ja už som na strašne ťažkom leveli, kamoška je v tom akože masterka, možno ma aj teraz sleduje, čau. A akože mi to takto predrtila tieto hardcore levely a ja vôbec nechápem, ako vyhrala 23, akože ťažké, Nemožné, ešte teraz, keď mi padajú tie FPS-ka, no nemožná vec. Ja mám asi takú trochu zastaralú verziu, alebo je to iba pre iOS, ale že vraj, ja už som videl na iPhone-och, je tu ešte jeden mód a ešte niečo pod tým. To neviem, ale no, mám nejakú zastaralú verziu každopádne, lebo my doma nemáme Wi-Fi. No dobre, ideme spraviť Let's Play z Colorflyu. Toto som vyhral osobne, to mi nikto neprechádzal. Tak ideme. To som zvedavý, ako sa mi bude dariť, keď mi takto dropujú tie FPS-ka. Nie. To budem strihať. No, teraz som sa dostal celkom ďaleko. Au! Dopa Roma, to bol jaký troll, som to zahovoril. Keď mi takto dropujú tie FPS-ka, vám poviem, to sa nedá hrať. Ako toto je jedna z viacej range-up game, akože nie je to úplne, že pro range-up, ale dá sa tu pritom poriadne naštvať. Akože to dá. No tak, presne, akože tesne predo mnou išla jedna tá gulička tej farby. Dopa Roma. Neviem, či to je tou postavičkou. Dám si oného naštvatého smajla, akože, lebo to ma nebaví. Tag life. Akože, ja nemám ešte profesionálne veci so strihom, ako neviem tu spraviť tak, aby sa to pauzlo a prizumovalo na toho smajlika a pridalo mu tag life cigáru. No, akože ja to ešte nie som takýto profesionál, ale každopádne sa to časom naučím a budem to vedieť. Ale zatiaľ viem ohľadne strihu iba normálne vykatovať nejaké časti, inak nič. Ako zatiaľ som v tomto úplný noob. No ale budem sa snažiť okrašliť tým tie videá. A ináč, aby ste vedeli, tie hviezdy, ako ste už asi zistili, nie sú checkpointy, ale iba nejaké body, za ktoré si kupujem tých smajlov a myslím, že jedna hviezda v zbieraní nejakých stoviek a dokonca myslím, že potom až 1000 nepomôže, takže ja na tie hviezdy kašlem. No a ideme na to a dúfam, že sa teraz niekam dostanem. Nemožné. No tak. No dobre. Končím s Color Switchom. Ako ste videli, je to celkom dobrá hra v oblasti šírky, čo zaberá, ale je to strašne range-upová hra, ktorá časom onudí, ale stále si ju niekedy rád zahrám. Dúfam, že to nahrávanie teraz nebagne, keď prevratím obrazovku na bok. Aha, áno. Toto je Fake Agaria, akože hra. Je to offline, čo je úplne skvelé. Môžete hrať aj na serveroch, môžete hrať aj špeciálne s kamošmi na vlastnom party móde, ale môžete hrať aj offline, čo je výhoda oproti Agariu. Nemusíte nikde byť pripojený na Wi-Fi, akože dá sa to hrať aj bez pripojenia. To je na tom skvelé a je tu naviac veľa herných módov. Je tu futbal, je tu survive, je tu FFA klasické, je tu týmy, obidve sú tu aj na čas. Potom je tu Mayhem, ktoré vám potom ukážem. Ešte Domination je tu, CTF a typické FFA bez tých špeciálnych editov toho FFAčka, čo sú konkrétne iba tu v Nebulose.
No, my si zahráme Mayhem, to ukážem. Tie ostatné módy si môžete potom zahrať, keď si to stiahnete. A je to jednoduchý fake Agaria s nejakými prídavnými vecami a v tomto Mayheme je ich ešte viacej pridaných. Dáme si miernu obtiažnosť, ľahkú zase nechcem, normálnu veľkosť. No, dáme si také okrúhle číslo 20 hráčov. A čo ja viem, môžeme dať 10 minút. A ideme na to. Bude sa volať Jupiter, nechám si to tak. No, tuto dole, vpravo dole, vidíte, je tu ovládací touchpad. Toto je jeden z tých upgradeov. Taký ukryt, ktorý vás tak zväčší, že no nemožné. Nie. To čo bolo? Fuj. No. Nie. No, nejak sa mi moc nedarí. Mám šancu. Nie. Prečo si to zjedol, ty hroch trapný, stupidný, ty takéto kidovstvo. No nemožné. Mňam. Mám bombu. To je jeden z upgradeov a ja teraz vlastne, keď vychrlím túto časť moju, dvojité večko, ako keby v Agariu, no tak... On to uplatní ten konkrétny upgrade tej osobe, na ktorú to vystrelím. Vyjde zo mňa ako keby taká bodka. To čo má byť? Tak toto vyzerá. Teraz som na ňu dal bombu, na ňo. A stalo sa mu asi toto. A mňam! Úplne, že troll. Som ho vytrolil a som v tabulke 5. Skvelo, úplne, že nice. Nie, on má frostol. No, ale teraz mi nič nehrozí, takže nevá. Nejaké tie Včka tu pozbierame. Tie bunky nie sú také, no tieto cely, nie sú také rozpracované, aby ešte so sebou spolupracovali, alebo tak, to nie, ale sú celkom dosť inteligentné, dokážu aj posúvať tieto, no, sú tu aj ukrytí, toto sú tie zväčšovátka, ale sú tu aj ukrytí, to sú také čierne diery, tak to vyzerá, a dokážu to posúvať do vás, aj toto sa dá mimochodom posúvať. Názorná ukážka. To čo bolo? Fuj. No, je to také trošku iné. To čo bolo? Veď ten upgrade som mal zobrať. Nemalo sa to na mňa uplatniť. Či? Nie. A ináč tuto vľavo hore vidíte, že spájanie za 3, 2, 1, 0. Je to akože rozšírenejšia hra, podľa mňa aj lepšia a výhoda je hlavne pre mňa tá, keďže nemám doma Wi-Fi, že sa to dá hrať offline. Hej! To čo bolo za troll? Prečo? Akože ešte tej hre úplne, že proácky nerozumiem, ale nechápem, prečo som sa teraz rozdelil, keď som ho zjedol. To, že vôbec nechápem. Nezjedz ma. Ja som iba taký noob tu lokálny. Nie. Ja nie som v ponuke na zjedenie. No, poďme. 3, 2, 1, spájam sa. Hop. Super. Som tretí v tabuľke. Mám ešte nejakú šancu na výhru. Ale tá šanca nie je, že obrovská. Ale... to by som mohol... Nie. Mohol skonzumovať. Andromeda. Rozdiel sa, prosím. Nič sa nedieje. Tuto je nejak veľa tých upgradeov. Tuto takto budem.
Toto frostnem. Znova ho frostnem. Rozbombujem ho. A zelektrizujem. No, tú guľu som zrovna zelektrizovať nechcel. Hej, hej, mňam, mňam, mňam. Hej, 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 prečo? Tak. Hop. Frost. Frost and roll. Hej, haha. I am boss. Talk live. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Skvelo. Som druhý v tabulke. Ináč, toto je na čas. Zrovna tento herný mód. Tu hore je vidno čas. Ešte mi zostávajú 4,5 minúty mi zostáva. A spájam sa 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Boss. A silikon, hap hap, spapáme ťa. No. Nie, tam je Andromeda. Nie, to nie. Nie, nepribližuj sa ku mne. Ja s tebou nechcem mať žiaden súvis. A to je môj upgrade. To čo bolo? Ťa za to zjem. Zjem ťa za to. Ty Matrix 1, blbý. No, to sa nerobí. Ha, tak. To sa nesmie proste. A mám smrtiacu lahvičku. Predtým som si myslel, že to je úplne, že najlepší. Úplne, že nicest one. Upgrade, ale najlepšia je bomba, čo som potom zistil. Tá je taká zakerná, že proste je časové načasovanie a zrazu bum, sa rozprskne. Aha, bomba. A zrazu je tu tento. Och, aké skvelé. Rozbombuj sa. Tak, mňam. Teraz si môj. Mňam, som prvý v tabuľke. Och, joj, skvelo. 13 000 skóre. Skvelo. Áno. Teraz nech skončí hra. Ja chcem vyhrať. Ale keď vidím veľkosť tých ostatných v tabuľke, akože je to, myslím, že už vyhrám. Lebo, no, mohlo by sa dať čo prakticky stáť, ale prakticky, teoreticky ma nič nezastaví teda. Nebudem tu teoretizovať a idem prakticky hrať. Zjeme tenzora. Ináč rozdeľovanie je tu o čosi pomalšie a dostrel týchto večko. Hej! To čo malo byť? To sa nestuší. Ty tenzor. Nebudem sa mu pomsťovať, lebo vidím, že sa tam posúvajú tie ukryty, či neviem, ako to nazvať. Hej! Akože ďalší ma rozprtkáva. To čo má byť? Takto sa hrá? Takto? To čo má byť? Hej! Čo ma furt frostujete, keď ma nedokážete zjesť? Ja vás zjem, nie vy mňa. Hej, Xan, to si sa nechal vykrmiť. Hej, no, budeme friend? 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 No, friends. Á, bomba. Bum. No. Je mi ľúto. Teraz ťa spávam. Haha, level 27, odmena, lollipop. Och jo, 30 000 XP. Spájanie za pol minúty a koniec hry. To sa akurát spojí na koniec hry. To bude skvelé. Už mi je to herné pole malé. Aha, je vidno horo.
Vidno, horok. Hej, ja som chcel bombu. Nie, do mňa nie, prosím. Nie, ukrytí ma obklúčujú. Nie. Och, Dejan. To je zlé. No, dúfajme, že už sa mi nič nestane do konca hry. Nezjedz ma. Och, toto je riziko. Tu máš. Tak. Vybavil som si to s ním. Jo, vyhral som. Sice iba na mierne obťažnosti. Nie, teraz ja už nechcem hrať. Tak, dobre. Čaute, ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa možno zajtra, možno až v sobotu. Neviem, ako mi vyjde čas na natáčanie. No a na budúce budeme natáčať, neviem akú hru, Možno začnem s tou druhou sériou Minecraft Pocket Edition servery a vyberiem si nejaký server z netu, najhodnotenejší, najlepšie hodnotený. No dobre, tak ahojte, uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. a nemám nič špeciálne. Fakt, nebudem to naťahovať. Tak, čaute a čaute. Proste, koniec.